Vieš, čo sa mi včera večer snívalo? Že som mal milenca. Čo? Koho? Štieho skrúcaného. Štieva skrúcaného. No náhodou, je fešák. Hej, ale už má aj svoje roky, nie? Tak šediny mu pristanú. Je to taký náš slovenský Richard Gere. Počas zbalil ma na dovolenke, robili sme to na pláži asi niekoľkokrát. Si uchylná. Ja za to nemôžem. OK, keby koleník, alebo ten palábik, ale Števo skrúcaný. Tak včera večer som s ním videla seriál, tak asi preto. No, mali by sme presať pozerať seriály. No a minulé, keď sme pozerali futbal. Čo? No tak to isté sa mi snívalo aj s celou jedenáskou. Už nebudeme nikdy pozerať ani futbal! No, kde? No, to som zvedala.